Krásne ráno všetkým, krásne relatívne slovo. A je streda, a šiestý deň našej cesty po Rudnej magistrále. No my sme včera museli náš deň skrátiť o niekoľko kilometrov, lebo tu na Miškovi trošku neposlúcha sval na pravej nohe, tak už mal dosť, tak sme to zakempili na krásnej lúke, úplne perfektné. No. Dnes ráno od 6.00 už šlapeme, máme za sebou nejaké 4 km, dali sme raňajkovú pauzu, takú rýchlu a kávičku na zahriatie, lebo začalo už solidne pršať, takže uvidíme. Tak ale myslím, že tie najkrajšie výhľady z Rudnej magistrály sme mohli zažiť nádherné počasie, však ste to mohli vidieť, ak ste videli predošlé videá. Bolo to perfektné, takže my ideme ďalej dnes smer Poľana a Detva. Takže ideme ďalej.
Ahoj. Tak, znie to neuveriteľné, ale po 4 hodinách šlapania od rána, keď sme o 11.00 dorazili sem, na horský hotel Poliana, ktorý je samozrejme dlhodobo zavretý, ale zistili sme, že bufet je tu funkčný. A tak sme si mohli dať pivko a občerstviť sa. Prosto strávili sme tú obednú prestávku úplne fantasticky po 4 hodinách dažďa. A vyšlo slnko, vysušili sme komplet všetky veci. No úplne perfektné, takže ak tady to pôjdete, náhodou turistiku a povedzme rudnú magistrálu, tak odporúčam sa tu zastaviť. Je tu toaleta, voda, bufet. Na toalete sú, ako ste mohli vidieť vo videu, aj sušiče rúk, ktoré sa dajú využiť aj na sušenie topánok. A takže to docela dosť pomohlo, takže ísť so suchými topánkami a po 4 hodinách dažďa je úplne úžasný pocit. Takže my sme strávili skvelú obednú pauzu tu na a teraz nás čaká 10-kilometrový zostup do Detvy. Bude to dosť výškových metrov, stále dole, tak dúfame, že kolena vydržia. Ideme na to a tešíme sa už na večernú sprchu. See you.